Podoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Pre opozíciu je Rusko zakázanou krajinou. Na ten smer sa ani len hľadieť nepatrí, nie je to ešte navštíviť ju. A práve to si dovolil podpredseda Maďarskej aliancie G.G. Dimesi. Ten po návrate z Moskvy natočil hneď niekoľko videí. V jednom poukázal na to, ako fungujú sankcie a v druhom vyvracia mýtus o neskutočne zbedačenom sortimente už pár kilometrov za Moskvou. Hoci na Slovensku sme kemení informáciami o odchode všetkých veľkých firiem z ruského trhu, dime si z Moskvy priniesol celkom iné zábery. Autá ako v našich luxusných predajniach a hamburgery známeho rýchlo občerstvenia hovoria za všetko. Po zverejnení tohto videa sa na neho zosypali argumenty, že toto funguje možno v Moskve. V ďalšom videu z Kemčatky preto ukazuje, že aj 8000 km od Moskvy si môžete kúpiť rovnakú drogériu, akú poznáme z našich predajní. Upozorňuje, že všetci tí, ktorí nám hovoria o potrebe sankcií, veselo obchodujú po celom Rusku. Pripomína, že cestu do Ruska, ktoré ekonomicky rastie, by si mali urobiť čelní európsky predstavitelia. To preto, aby pochopili, koho tie sankcie zasahujú. Fungujúce sankcie z propagandistických médií na Slovensku už dva a pol roka počúvame, ako všetky západné firmy z Ruska hromadne odišli. Dime si však toto tvrdenie vyvracia. Nie slovami lež prechádzajúc sa pomedzi nablískané autá luxusnej značky. Tí istí Nemci, ktorí nám hovoria, že sa máme odrezať od ruského plynu a od ruskej ropy, že sú to krvavé ruble, tak pre nich zarábať v Rusku krvavé ruble je úplne v poriadku, konštatuje Dimesi. Ten tiež hovorí, že je len veľmi málo firiem, ktoré reálne opustili ruský trh. Ako príklad uvádza známe rýchlo občerstvenie, ktoré len zmenilo názov a na ruskom trhu nepôsobí pod svojou pôvodnou značkou. Dime si s kamerou zabehol aj do jednej z prevádzok, kde sa schuti zahryzol do Hesburgeru, aby skonštatoval, že chud je úplne rovnaká, rozprávka pre progresívcov. A teraz si predstavte, že vlastníte miliardovú firmu, máte tu 100 miliónovú investíciu a len tak z ničoho nič tu všetko necháte nehnuteľnosti, personál, svoje know-how. Tomu môže uveriť len progresívec a možno ešte niekto v denníku N. Ale zdravý človek určite nie, hovorí dime si, podľa ktorého ako náhle sa skončia sankcie, aj rýchlo občerstvenie dostane späť svoj vzľad, veď dobre, to je Moskva. Dime si sa už stretol aj s argumentom, že takto to vyzerá maximálne pár kilometrov za Moskvou. Pár kilometrov za ňou už nič nie je. V ďalšom videu sa teda rozhodol ukázať, ako to nič vyzerá povedzme na Kemčatke 8000 kilometrov od Moskvy. V obchodoch s potravinami nájdete všetko až po luxusné veci, hovorí politik do záberov na plné regále pokračuje známym výrobcom pracích práškov a čistiacich prostriedkov, ktorý svoje aj u nás chronicky známe výrobky ponúka aj v Rusku, či ide o prášok na pranie, alebo o čistič WC. Dime si video doplňa informáciou, že rovnako je to so všetkými európskymi či americkými značkami. A Rusko rastie. Viete, to sú tie krajiny, ktorých reprezentanti v bielých košeliach nás rozžavení do červena nútia sankcionovať Rusko dúfajúc, že tým zničia ruskú ekonomiku. Ľudia, ruská ekonomika rastie tempom 5%, konštatuje Dime si ukazujúc dôkaz z obchodov, kým ľudia u nás reálne pociťujú pokles životnej úrovne, prečo tam šiel. No a ešte jedna vec. Túto cestu som nemal absolvovať ja. Mala by to byť cesta Ursuly von der Leyen, Macrona, Joe a Bidena a všetkých tých vojnových štváčov naklonených zbrojeniu, ktorí napriek všetkým racionálnym argumentom nechávajú Európu krvácať a stavajú ju do zraniteľnej pozície, uzatvára druhé video dime si slovom budíček.